Thank you.
Organizačnú štruktúru, poslanie, vízie, ciele, základnú charakter,
mám robot, tým pádom dnes prišla tá žiadosť, aby sa navrhovalo znovu vyrokovali a zahrnuli túto pár celú do toho intravilánu, ale tých zmen a doplnkov, ktoré sa budú riešiť, ktoré budú mať na starosti zmeny územného plánu v rámci intravilánu obce. Teda nie tie, ktoré sme sa rozprávali o tom, o kúškoch a podobne, ale k tým sú to tie zmeny na doplnky číslo 1, alebo ešte 2. Tak áno, takže návrh je taký, aby táto parcela bola zahrnutá do zmena doplnkov číslo 1, o ktorej sme dnes hlasovali. Pani Katarína Opatovská žiadala o zaradenie proste ešte pozemku, ktoré nie je vlastný, no dobre.
určite. Alebo tam príde, ale na to veď zastupiteľstvo príde a prinesie vizuálne, ja to riešim. Takže pokračujeme ďalej. Dnes si pohľadom
termín na rok 2019 v bežeckých súťažiach. 3.10. štátny vodohospodársky podnik Malacky začali s čistením Baruškovho kanála, ale iba v úseku dedine. 3.10. bola čiara poslancov. 28.9. nastavia IDV kliniky, skurovili vlatové skúšky vody. 4.10. sa tam robilo verejné osvetlenie. 8.10. sa začala robiť strecha nad poštou. 11.10. sme ukončili novelizáciu komunitného plánu sociálnych služieb. 12.10. sme skolaudovali rodiny dom stavebníka Kubisu a začali sme stavebné konanie s územným rozhodnutím stavebníka Petra Čermáka. 10.10. sme upravili prezervanou mesou výsledky na Húškov. 15.10. bola pracovná porada k návrhu rozpočtu na rok 2019. 17.10. obec zabezpečila posedenie so seniormi v rámci október mesiac úcty starším. 27.10. bolo taktické cvičenie DHZO v Moravskom svetom Jane v škole v prírode. Toľko z mojich informácií, otváram diskusiu. Ja som sa chcela opýtať ohľadom tej lekárne, že prečo ste to robili zase na 5 rokov. Tej firme išlo to od začiatku, aby to zabetonovali aspoň na 10, na 20 a teraz ste to zase odsúhlasili na 5. Prečo nestačilo každý rok a keby prišla firma s výhodnejšou ponukou, tak by sme asi zobrali tu? Evidentne je záujem o tú lekárne, čiže z tohto pohľadu sa chcem vás to opýtať, či ste zvýšili cenu. Za nájom. Cenu za nájom sme zvyšovali. O to je vyšlo od začiatku. Už minulý rok to bolo evidentné, lebo za 3 týždne pred koncom roka si podali žiadosť, že ide z firmy na firmu. Už tam bolo evidentné, že chcú túto nižšiu cenu, čo je, a chcú sa zabetonovať na túto nízku cenu aspoň na pár rokov. A teraz ste to odsúhlasili od to, o čo je vyšlo minulý rok. Mne to nedáva zmysel. Pani Kostičová, to je ja si myslím, vás je dobrého hospodára, by to mal byť tiež názor. Keď ste dobrý hospodár, tak viete vyťažiť z toho maximum a momentálne vidím, že nebol záujem. Na sklad som čakala, čo odsúhlasíte a zase ste to nechali na 5 rokov. To, čo minulý rok chceli, ste teraz iba odsúhlasili. Ja neviem, to si mohli zrovna minulý rok urobiť. Tam ste sa tvárili, že sa budete o tom baviť, po prípade by ste zvýšili cenu. Viete, že je o to záujem. Mohol prísť hoci kto iný, možno zvyšil ponukou. Preto si to chceli takto zabezpečiť. Ako ja do toho nevidím, nie to z toho to vyplýva, čo on čo prejavila. Ja vám to len prejavila, pokiaľ viem, tak má doktor Vás prejavila všetky lekárne na okolí, pretože šetrali, proste mu ustupujú a vôbec tak, nebol. My sme boli spokojné sveta za ľudí na nájomco. My mu neustupujeme, ale vychádzali sme z toho, že sme nemali vôbec ani po nebo, to, že by iná lekárneho byli súkromní, ktoré bylo zaujímavé tu lekárne. A my si nemôžeme dovoliť prísť po tu lekárne. Ani by sme neprišli, majú tu ide o to, že tento nový nájomca chcel si túto cifru zabetonovať. A teraz si to obnovili, pretože vy ste mali zvýšiť tú cenu, ja viem, že by to zobrali. Pretože to sa tak bežne robí sa tu ešte. My sme s tým ešte smlouvu nepodpísali. Čiže my tu... Vy ste sa ani nepokúšali tú cenu zvýšiť, ani... Ale my sme s tým ešte osobne ani... Čakala, že vyjednáte aspoň vyššie nájomne. Tak.
máme to lekáren, sme radi, že ju tu máme, odsunuli sme ženia na nejaký prenajom na 20 rokov, dali sme to na rok, s lekárnom sme spokojní, v prípade, že by sme jej dali vyšší nájom, ceny sa prejavia zase len v lieko. Je to... Správne, určite nie. Mám nejaké náklady. Ceny sú regulované, presne tak. Dobre. Robím toto biznise. Tak, ak by sme chceli treba na to ešte zvýšiť nájom, tak počta to bude dovidenia. To je zase treba nájsť kompromis medzi tým, že čo tu chceme mať a čo z toho my budeme mať. Takže takýto nejaký kompromis zase vám hovorím, a na čo som hlasoval ja v tomto. To je dobré, vlastné presvedčenie, ale ja si myslím, ako aj, že dobrý hospodár sa snaží urobiť tvoje pôvec čo najviac. Čiže ja si myslela, že sa budete baviť o cene, vy ste ani slovkom nespomenuli, že by ste mu ponúkli, že dobre, dáme vám to na 5 rokov, ale dáte vyšší nájom. A bude to vaše 5 rokov. My sme mu to dali na 5 rokov a ešte raz ste vyšší nájom. Čo mala tá pani? Tá pani to mala predtým, to dobre, ver. Keď to má takto súkromnička, nejaká magistra, to je iné. Tá má obežný sústretí jednej žene, ale na takejto obrovskej firme. Yeah.
nie neznámeho, ale známeho pachateľa. Ľudí to pohoršuje a chcem, aby sa to zastavilo. Hovorím za všetkých rodičov Juráku. A prečo on povie, že videl faktúry a boli nesmierne vysoké a mali sme problém s dokladovaním? To sú klamstvá a nepravdy. Napísané to tam
faktúry. Všetky sú dodacie listy z Tasky, či o čo sa týka prílog, lebo to sa to minule spomínalo. Dodacie listy a z Tasky pri všetkých faktúry. A je všetký prinálka? Áno, pri všetkých, to je proste súčasť. To papier zmysie. Ešte som sa chcela opýtať ohľadom tých monteriek, som sa pozerala na internete, na verejne prístupnú faktúru, že si tam pracovníci asi obecného úradu predpokladám za 800 eur nakúpili monterky. Ja sa chcem opýtať, koľko je obec povinná, koľko kusov za rok, alebo v akom horizonte sa je obec povinná kupovať tieto ochranné prostriedky. Viete čo, ochranné pracovné prostriedky, čo sa týka monteriek, to môže, podľa našu návratu smernicu. Čo sa týka nejakého prešívaného kabátu, tak tam by to mohlo byť 1 až 3 krát do roka, až raz za 3 roky. Podľa toho, jak sa to potrebuje, rukavice to je neobmedzenie. Boli tam šiltovky, trička, monterky, ešte kratia si dokonca, koncom augusta, neviem na čo. Kratia si dvoje monterky, dvaja si kupovali asi po dvoje a dvom stačili po jedných. Ja sa pýtam prečo. Nestačili každému po jedných trebárs? Je to drahá záležitosť a ja si myslím, že to je kompetencie obci, že raz za 3 roky, tak za 3 roky si mohli kúpiť ďalšie. Nie, nie, ja hovorím o prešívanom kabáte, ja hovorím jeden až... A klasické monterky a blúza? Klasické monterky si kupujú každý rok. Však tam je faktúra... Oni to spotrebujú, to je to, že skutočne... Však čo? Ja sa pýtam, či to je adekvátne, pretože za 800 eur si nakúpiť monterky pre 4 ľudí, z toho dvaja si kúpia odboje, lebo tie veľkosti sú tam tiež napísané. Čiže z toho som vydedukovala tiež, že dvaja ľudia si kúpili po dve súpravy a tým dvom stačili po jednej súprave. Tak sa pýtam, že... Jak je to možné? Či to není zase priklanie finančnými prostriedkami? Skutočne oni tie monterky nosia každý. Keď budú opotrebované, dostali by na ďalšie, možno za rok za to. Keď majú nárok raz za 3 roky, kúpili si to teraz na rok všetko. Ale oni je si zase určenie, že keď majú nárok raz za 3 roky, tak to kúpili raz. Ne, ale Mária, oni každý rok si kúpujú monterky, raz za... Raz za... A teraz si povedali, že raz za 3 roky. Ešte tam kabáľa, že každý rok má určenú lebo. Monterky maximálne rok si vás nevážia. No zase máte, že sa stajú, takto poškúpenie aj ľudí trošku. Tak ale nemusíš si kúpovať dvoje naraz, stačí ti jedný, ne? A keď ich opotrebuješ, kúpi si ďalšie. A hej, to sú kvalitné motety a kúpi to, že by ich tak opotrebovali za to. Viem, že nejakú zastupiteľ sú v dôvodu aj pani Monkovoľka, ktorú
pozemky vysporiadané. Je to tak? No, hej, ale na dobre. A aký vplyv tá skutočnosť má na potenciálny trati vod kanalizácie smerom po Sesku a od Rámu? No. Akože mám si asi Čiže máte podozrenie, že tá žiena... Mám. Fotografie. Čiže
teda pani Beverová platí rok. Rádka, to by som rád, aby sme ukázali. Takže to je zadávno, ako naša zadávna služba od obce. Viete, že sa to deje a viete, že to robí pani Preborová, na nie niečo preborovať. Bol by som iba rád, aby sa prezpovalo všetkým obyvateľom celé onakovanie, aby niekto mal na štandardné služby, na štandardných stravov. A ja si počkávam na všetko správne. Ešte ma napadla otázka, pani kontrolátka, na minulé zastupiteľstve som sa týkala ohľadom toho schodku v rozpočte, že či sa tie peniaze našli, ste povedali, že to preveríte a aký je výsledok. Tam ste sa nezhodli s pani Macejkovou, tam bolo lietalo to 8 tisíc. Bolo to odporúčené v záverečnom kusí, tak nikdy by sa to podľa to nebude robiť. Našlo sa tých 8 tisíc niekde? Tam si to neviete? Lebo tu sa hovorí vtedy rozpočet, neviem, čo ste tam vypočítavali, závere, či niečo do chcelo, ja neviem, čo to bolo, a 8 tisíc tam lietalo, tak ste povedali, že niekde to nájdete, tak sa pýtam, či sa to tam našlo. Tak určite to našlo, to si musí pani kontrolka kontrolovať u pani Macejkovej, ale aj to tie peniaze určite, ako všetky si si nechýbali, ale išlo asi o nejaký účtovný. Účtovníctve asi niekde, keď 8 tisíc lieta, tak asi chýbajú. To som zaregistrovala, že mali rozdiel. Že tam mali rozdielné čísla. Tak vyšlo 8 tisíc, mi sa zdá, že 8 tisíc. Že bude to chcieť
Dobre.